Takže u mikrofonu trenér Martin Hrnčár respektive na startu letní kondiční přípravy. Martine, přibližte fanouškům, jaký bude plán letní přípravy HC Frýdek Místek. Tak tým, že sme boli veľmi dlho na lade a boli sme v dispozícii ocelářů Třinec, vzhľadom tomu, že hrali až v finále, takže museli sme držať hráčov stále v určitom fyzickom zaťažení. Začali sme v podstate až dnes 13. mája. Čaká nás 7 týždňov, máme to rozdelené na také bloky, plus aj skupiny, pretože niektorí hráči sa pripravujú individuálne, vzhľadom tomu, že to robia už dlhodobo. Vyšli sme v ústretí, ďalšia skupina už pracuje spoločne s nami pod našim vedením a hlavne pod kondičným trénerom Pavlom Horilom, takže myslíme si, že tých 7 týždňov bude adekvátnych na to, aby sme pripravili tím. Samozrejme hráči, ktorí by potrebovali dobehnúť alebo dlhšiu, budú pokračovať ešte týždeň aj v júli, takže nič nové. Čaká ich obdobie, ktoré hráči nemajú radi, ale je veľmi dôležité na ten začiatočný štart. Jasně, jak jsi říkal, Martine, tak vše probíhá pod vedením Pavla Horila. Ty vaše konzultace, panovala tam úplná shoda, nebo dáváš plnou důvěru Pavlu Horilovi, nebo na něčem jste se nezhodli, jak ta příprava bude? Nebo... Nemyslím si. Myslím si, že tá príprava bude síce pod jeho vedením, ale všetko sme prekonzultovali, prešli sme si veci, myšlienky, ktoré mám a ktoré chcem, aby mužstvo bolo schopné prejavovať a vkladať do herného prejavu práve tie fyzické veci. Vieme, kde nás tlačila topánka minulý rok, čo potrebujeme zlepšiť, či na tom budeme pracovať a myslím si, že sme sa s Pavlom zhodli bez problémov a že to bude nastavené OK. Super. V první fázi, Martine, trénují tady v třinecké miniverk aréně junioři a kdy se připojí, řekněme, ti zkušenější hráči, nebo... Máme spoločné sústredenie v Bystrici v prvej polovici júna. Tam sa stretneme na týždňovom sústredení celý tím, z hľadiska aj kondície, aj z hľadiska spoznania sa určitého teambuildingu, aby sme boli spolu. Tam prídu úplne všetci hráči, ktorí sú či už zo zahraničia, či už majú individuálne plány. Takže tam budeme prvýkrát všetci spolu. Navzájom sa chalani spoznajú na tom týždňovom, budeme tam mať určitú akciu s fanúšikmi Frýdku Místku, takže bude to také, povedzme, aj spoznávacie, aj kondičné soustředění. Martine, pro vás je to vlastně první jako letní příprava ve Frýdku Místku. Jak se vám líbí tady zázemí v třinecké miniverk aréně? Co tady všechno hráči mají k dispozici? Jak se vám ja to už som to hovoril vo Frýdku. V podstate Frýdek Místek má presnú kópiu haly oceláří, akurát deleno 2. To znamená zmenšenú, ale priestory, podmienky na prácu sú, ja hovorím, na výbornej úrovni. Tým, že teraz 2 mesiace alebo 3 sa pracuje tu v Třinci a máme tieto možnosti využívať športoviska, ktoré tu Třinec ponúka. Či sú to haly, či sú atletický štadión, výborné zázemie tu v miniverk aréne. My si nemáme na čo sťažovať. Ja ako tréner len a len kladne hodnotím takú pestrosť a možnosť využívania priestorov na tú prípravu, aby bola pestrá, aby bola účelná a aby to aj tých hráčov fakt aj bavilo. Jasně. Martine, v předchozích sezónách jsme využívali i během letní přípravy ledovou plochu, tak v plánu budete jednou týdně zase chodit? Na konci mája a v priebehu júna budeme chodiť raz do týždňa na lad sa sklznúť so skills coachom, skôr také technické veci, obratnostné, niečo možno nové, plus potom si chalani medzi sebou zahrajú. Bude to len také spestrenie tej letnej prípravy, takže nebudeme klásť dôraz vôbec na ľad. Celý dôraz je na kondíciu a na všeobecnú prípravu, ale také spestrenie raz do týždňa hráči ocenia a keď začnú byť aj teplá, ten chladný zimák je predsa len príjemný. Už jsme oznámili některé odchody, některé příchody, tak Martine, nechci po vás konkrétní jména, ale monitorujete ještě hráčský trh, ještě nějací hráči jsou třeba v vašem hledáčku, nebo k dnešnímu dní je ten kadr nějak uzavřen, nebo ještě... Ešte stále pracujeme s realizačným tímom, ale aj s manažerom pánom Peterekom na určitých veciach, tak, aby keď vykorčulujeme na ľad vo Frýdku Místku, aby sme už mali ten káder pokope, povedzme na 95%, a keď sa nám niečo podarí ešte bokom, tak budeme len radi, ale snažíme sa ten tým poskladať tak, aby sme boli hlavne konkurencieschopní.
Takže zhruba začátkem srpna bude přesun teda do Polárky už posledný júlový týždeň by sme sa už mali sťahovať a začína to predsúťažné obdobie v Polárke a tam už pokračovať aj s prípravou, aj s prípravnými zápasmi chystaním sa na ligu. Jasně. Možná ještě předčasná otázka, ale už máte nějaké soupeře pro letní přípravu, nebo se teprve o tom vedou takové jednání? Nebo... No, stále máme otvorené termíny, riešime, aby sme odohrali aj adekvátny počet správnych zápasov, aj so supermi, ktorí budú, myslím si, že aj v tejto sezóne patriť určitým lídrom, takže hľadáme možnosti aj v zahraničí, či už Slovensko alebo Poľsko s kvalitnými supermi, takže uvidíme, čo sa nám všetko podarí a keď to vyjde, tak tých 9-10 zápasov by sme mali odohrať v príprave. Super. Martine, poslední otázka na závěr. Možná mimo Frýdek místek probíhá mistrovství světa, že jo, Slováci hrají v Ostravě, tak byl jste se podívat, nebo máte v plánu nějaký zápas slovenského národního týmu se podívat? No, myslím, že toho hokeja mám celý rok až plus celé playoff Třinca pozerám v kľude doma, v televízii. Je tam vidieť veľa opakovačiek, takže je to lepší. A neužijem si možno tú atmosféru, preto len tá live atmosféra je úplne iná, ale z hľadiska takého toho kľudu si to pozerám doma. A váš tip na to, jak se Slováci letos dopadnou, vypadá to zatím docela slušne? Aj na olympiáde začali veľmi zlé a nakoniec toho bol bronz. Ako nebude to jednoduché, tá kvalita sa dvíha, vidíme to na tých výsledkoch, na tom hernom prejave jednotlivých tímov, takže tak, jak môžu postúpiť 3. miesta zo skupiny, tak možno postúpiť nemusia, ale to sa môže stať ktorémukoľvek týmu. Hovorím, tá vyrovnanosť tých manšaftov je rok čo rok veľká, alebo top týmy sú top týmy, ale tí ostatní sa k tým približujú. Stačí pozrieť výsledky minulého roku. Kto bol strieborný, kto bol bronzový. Ano. Martine, díky moc za rozhovor, hodně štěstí. Ďakujem. Tak, díky.